Ale že by s ním chladíš? Hej, že teba strelím? Aj si, Robíš si srandu? Neveríš? Ale neviem, ako by sa môže na zben do... Neveríš? Prečo váži? Strelím teba. Do oka ti strelím. Majo, ničie musíš vieriť. Budeš padneš do hlavu, alebo... Ty sa bol. Prestrelím hlavu. Majo, vieri ničie. Ja sa nabijem. Vypadni. Gúška do hlavy. Poď sa bojíš, na čo? Majo, No, tak to bolo vieri dobré. ničie. Teraz čo môj? To je zlá paluta. Ešte raz to zrob, uvidíš. Takú triebneš s tým. No, ideš domov? Ideš domov? Ideš domov? Ideš domov, či ťa jednu jednu? Ale neviem. Musíš mi koľko tyče. Prosta. Zdravím do teba. Neveríš? No, skúš. Platím a si hotová. Nechceš? Ty si bereš, všetko musíš načať. Ja nevnúť, kurva. Streli do teba! No teraz sú bez srandy. Vyšiarovať ti prosti. Okamžite vypadni, bo máš guľku v hlave. Tik-tak. Počuješ? Daj mi koľko neviem. Chceš ti vypadni do piči, bo uvidíš, si mŕtva. Mŕtva si, kurva. Čo tam za? Strelím teba? Strelím teba? Ja dej kokos proti debil, nie to tam čo sa má. Koľko za to, hovor. A hlava ti neboli? Nevyzerá. Čo sa ti stalo? Vieš, čo to je kamión? Zubačka? Žuváčka ti vypadne, nesmej sa. No čo? Čo si skrývaš? Co sa robil? No dobra, do srandy. Vypadň domov, to sa strelím do piči. Ja strelím! Aj ťa nehýš! Vypadň domov! Do srandy, vypadň domov. Ideš domov? Vypadni. Strelím. Strelím do teba. Koho piči, čo chceš? Strelím do teba? Strelím do teba? Čo ho mi Daj pištol! Je to sem. Zmizni. Ja do teba strelím. Ja hej. Maja možno nie, ale ja určite strelím. Pozeraj. Tu je spúšť a tu je hlaveň. A môžem? Hej. Počkaj, len povedz, kde to chceš? Tu? Nie. Maja, Uj, nechutná si. No, kde to chceš? Sleduj, kde to pôjde. Tak to zadunielo. Debil! No, ja strelím, znova. Aha, to tak myslíš. Ja z teba... Teraz zapukni to dostane. To som ďalej pokor, ja vystrelím za chvíľu. Aha, jasné. To je palica, obyčajná palica. Hej? Hej. Puf. Aha. Tak má Jecko! Zmizni, ja ťa zastrelím! Parchám! Ja to neviem byť ešte. No poď. Byť sa možno vieš, ale behať nevieš. Strelím, zmizni o ten bicykel a ide, strelím. Môžem jebať.